I felt like we came out, we played hard today. We came out with intensity on defense that helped us on the break on offense. And I feel like Coach kept us in a good rhythm with the play calls and the way he had us playing defense. And I felt like we shared the ball. That's why you see a lot of people with double digits. So I think it was just an overall good game for us. Dneska sme odohrali kvalitný zápas s kvalitným superom. Od začiatku sme viedli vďaka agresívnej obrane a postupne sme navyšovali tempo a vlastne celý zápas sme viedli. Chytili sa nám hráči ako Powers, veľmi dobre zahral dneska, takisto aj Marek Janš veľmi dobre zahral dneska. V podstate viac menej všetci, ktorí hrávajú, tak hrávajú veľmi dobre. No a ku koncu sme vlastne udržali aj trošku ten tlak a vlastne vydali sme si to víťazstvo dneska zaslúžené po tých prehrách doma a som rád, že konečne sme vyhrali.